Plochodrážna sezóna vyvrcholila piatkovými majstrovstvami Európy jednotlivcov v poľskom Čestochove. Zraky slovenských fanúšikov sa upreli na jediného jazdca Slováka, minuloročného majstra Európy Maťa Vaculíka. Aby sa Martinu čo najviac darilo. Najlepšie, keby vyhral, samozrejme. A tak hádam si Maťo za tretie miesto obhájí a uvidíme. Tak dúfam, že sa bude Maťkovi dariť a že teda zabude o to prvé miesto. Zo Slovenska v piatok ráno odcestovalo do Poľska skoro 250 fanúšikov, z toho dva autobusy len zo Žarnovice. V poloprázdnom štadióne bola atmosféra výborná, preteky po športovej stránke vynikajúce, no Maťovi sa tento rok až tak nedarilo. Väčšinou končil v cieli ako druhý, jedenkrát dokonca ako štvrtý. Nakoniec to stačilo len na štvrté miesto. Tak je to štvrté miesto. Určite som chcel ísť s tým, že vybojujem bronz, ale na to, že som 2 týždne dozadu ležal so zlomenou kľúčnou kosťou v nemocnici, tak je to celkom dobrý výsledok. Štvrté miesto medzi tak silnou konkurenciou, OK, beriem to. Napriek tomu, že Maťo ešte stále zápasí so svojím zranením, nevedel si vynachváliť slovenských fanúšikov, ktorí mu v takýchto chvíľach veľmi pomáhajú. Je to úžasné, ja by som chcel poďakovať všetkým ľuďom, ktorí prišli, pretože stvorili takú atmosféru, že sa cítil ako v Žarnovici. Z druhej strany je mi ľúto, že som nevybojoval tú medailu, pretože som veľmi chcel aj pre nich. Pretože nie len tu, ale oni mi fandia aj doma, keď mám preteky. Pred televízorami, chodia za mnou stovky kilometrov na kadejaké podujatia, takže im veľké díky, pretože vtedy človek, športovec vidí to, čo robí, že má nejakú podstatu a ja im za to veľmi pekne ďakujem. Aj keď Maťo tento rok nestál na stupňoch víťazov, určite je to pre Slovensko veľkým úspechom, že máme štvrtého najlepšieho jazdca v Európe. Najlepším jazdcom pre tento rok sa stal Rus Emil Sajfutinov. Na druhom mieste skončil Dán Peter Kildemand a na treťom sa tento rok umiestnil taktiež Dán Nicky Petersen.